Vážení spoluobčania, prišiel čas informovať vás o mojej kandidatúre na post prezidenta Slovenskej republiky vo voľbách v roku 2009. Volám sa Julius Kubík, narodil som sa vo Svite pod Tatrami. Idem do volieb ako slobodný človek. Chcem odovzdať svoje vedomosti a skúsenosti a všetko, čo som sa naučil v mojom živote, pre Slovensko a slovenský národ. Pristupujem k mojej kandidatúre zodpovedne a inak ako všetci ostatní kandidáti. Nepríjmem žiadnu finančnú podporu a v prípade zvolenia za prezidenta Slovenskej republiky nebudem slúžiť nikomu inému ako slovenskému národu. Nech mi je Boh svedkom, tak prisahám. Je výsmechom pre každého Slováka, že kandidát na prezidenta Slovenskej republiky dá do volebnej kampane milióny, len aby bol zvolený. Za miliónmi vždy stojí niečo, čo treba vrátiť. Pokúste sa so mňou dať Slovensku a slovenskému národu to, čo si zaslúži. Reálnu slobodu, reálny rešpekt a reálnu prosperitu pre všetkých. Politickí obchodníci s ilúziami ohurujú aj dnes peknými rečami. A ich zasluhou máme na Slovensku veľa miliardárov, zbohatlíkov a špekulantov všetkého druhu. Taktiež chudobných a bezdomovcov. Už všetko bolo nasľubované pre slovenský národ. A výsledok je rozpredané Slovensko. Dnes národ si musí rozhodovať o svojej budúcnosti sám. A politici nech vykonávajú iba vôľu národa. Akú budúcnosť pripravujeme pre naše potomstvo dnes? Prácu v cudzine, lebo doma jej niet? Pozrite sa dnes na náš spotrebiteľský trh a ceny. Ceny sú ako v Európe a platy ako ľudia na podpore. Dovážame luxus pre bohatých a čínske lacné výrobky pre chudobných. Naša výroba nestačí konkurovať ani jedným, ani druhým. Chcem vám predstaviť moje predsavzatia, ktoré sa budem snažiť iniciovať spolu s vládou a volenými zástupcami Národnej rady Slovenskej republiky, aby Slováci dosiahli vlastnou prácou adekvátnu ekonomickú úroveň a sociálnu istotu našej doby. Neprestaňte veriť vo svoju lepšiu budúcnosť. Buďte sami strojcami vašej budúcnosti a budúcnosti vašich detí. Nenechajte, aby to druhí robili za vás. Všetci spoločne to dokážeme a nič nebude stratené dopredu. Predtým, než sa rozhodnete dať váš hlas niektorému kandidátovi, nazrite do mojich predstav a vyjadrite svoj názor. Keď váš názor a myšlienky budú užitočné pre celý slovenský národ, budem ich bez predsudkov v prípade zvolenia iniciovať v rámci svojich možností. Buďte spolutvorcovia moderného kapitalizmu s ľudskou tvárou.